No ty brno. Tak to podobné som videl, ale to je pre mňa Fajnotka, to som včera stiahol na torrentoch. novinka. Z Brna volajú. Příští zastávka náměstí. Ahojte. Čaute chalani. Čaute. Ty Franky, počúvaj, si mi poslal pozvánku na Facebooku, za týždeň hra B4, tak vystupujete, super, držíme prsty. Držíme prsty, držte sa vážne, to je super správa, ale my teraz tiež vystupujeme, takže sa majte a my tiež vystupujeme. No to je Čaute. normálne, ale teda ja ešte stále toto mi nedá dýchať. Kašlite na to, Rejšo, potom to pustíme. No hráme, hej, no koľkatého to? 25. júna teraz. 25. júna o 7. tak ako zvyčajne, ale počúvajte chalani, takto som rozmýšľal, mali by ste dať pesničku. To ako... Pesničku. To akože túto pesničku pred Národným divadlom, to chalani, to nie, to naozaj, to vážne nie. Túska prehovor. No čo Vlado, dáme to? Ale tak aj ty hej. Zuzka. Slovensko! Heja, Slovensko! Ty Franky, počuj, chcem sa spýtať to vstupné, tak ako naposledy 5 očiek? Jasné, 5 Super. Hej, dobrý nápad, no a... Dobre, dajte si pozor a nezabudni pieseň. Pleseň? Jakú pleseň? Som rád, že som sa aj zbavil minulé z tej plavárne, doteraz ma z toho ešte päta svrbí. Žiadna pleseň nebude. Tak, čaute Kysučania, tešíme sa na vás, ahojte. Čau. Tak, kde sme to skončili? No tak toto som ešte nevidel. Tak ona si viac namáha hlas ako ten Lako. To je asi najlepšia výberovka zákrokov tenistiek, akú som kedy videl. Tak to hej, no nie zákrokov, ale skôr zákrikov. Zákrikov.